Ja som zo Slovenska, sa volám Renata Davidová. Som prišla do Belgicka hľadať nádej, dobro pre svoje deti, lebo na Slovensku som bola diskriminovaná. No a bývanie sme nemali, len sme bývali v chatrčiach, kde vodu sme brali zo potoka. S tým som aj varila, aj prala, všetko. Školu mali deti, ale smrdeli od dymu. Stravu nemali dobrú. Tak som spávala vonku, no ako v tých chatrčiach. Bývali tam viacerí cigáni, no a skiny dochádzali každý druhý deň. No a videli, že nie sú tmavšie dievčatá, že sú také biele, tak chceli s nima sa vyspať. Prišla som tu kvôli manželovi a kvôli deťom. Manželovi zabili brata, jemu rozbili oko. Na Slovensku je buď rasizmus, je veľa rasizmu tam, aj kvôli deťom som mala problémy v škole. Stále nadávali, že sme negri, cigáni, nadávky nadávali na nás proste. Aj ja som robila s manželom tiež, manžel robil, ja som robila v pekárni, kde sa dalo, cukrárni, kde sa dalo. A tiež nás tam vyhodili z roboty. Stále do cigán, že nechceli ani ten chlieb, že aby sme chytili do ruky. No a videli, že sme Romovia, cigáni, že teraz na Slovensku prišlo, že sme Romovia, ale tie Slováci starovia len cigáni. No a keď videli, že robíme v pekárni, aj manžel nás vyhodili vonka, zobrali bieli. Sme ostali bez roboty. No, policajti ma odprevádzali do školy s nima, zo školy, stali vonka pri chatrči, aby sa nestalo dačo. No a dcerku jednu menšiu mi normálne oparili so vodou. Ležala v nemocnici 2 mesiace. To, čo chceli jej zrobiť, aj plastiku, všetko. No a doma proste není život. Nemám ani kde ísť, nemám ani bývanie, lebo zburali. Mám žiadosť už za 30 rokov na byt, na sociálne a nič s tým nerobia. Nič s tým nerobia. Je pre mňa ako lepšie aj pre deti, že sa nebojím ísť v noci vonku. Že keby som chcela ísť kde s manželom sa prejsť, kde baru si posedieť, alebo ísť na kávu kde. A doma sme to nemali. My už sme 8 hodín boli doma, sme nemohli ísť vonku. Bo tam je aj diskriminácia, aj rasizmus. V niektorých obchodoch sme nemohli ísť, bo nás vyhadzovali vonku. Ja chcem, že by som pracovala, aj môj muž, a ja, deti do školy. Toto si prajem ja. Ja nechcem zadarmo, že by mi niekto dával zadarmo, lebo ja rozumiem, že sa to nedá. Lebo každý si musí zaslúžiť za niečo peniaze. Ja toto rozumiem, lebo ja som rozumný človek. Toto by som chcela najviac. Pracovať, že by mali deti z čoho žiť. Že by som nakupovala deti, pre deťom to ošatenie, stravu. Že by mali tak, jak druhý. My takisto vieme žiť ako druhý. To iba tak, ako žijete a ako ste. Tak ja som bola zaregistrovaná na komúne, na Exceli. Tam som dostala 19-ku, anex 19. Potom sme boli na SIP jesť, ukázať tie papiere, že máme 19-ku. Tam sme normálne boli zaregistrovaní. No a my sme čakali, že niečo dostaneme. Ale bohužiaľ sme nedostali nič, lebo prišiel taký zákon, že pre Slovákoch
už nie sú také podmienky, jak boli predtým. Takže sme nedostali nič. Ešte raz sme boli tam na komune, dali nám 20 na robotu, že by sme si hľadali len robotu. Ale idem do toho stále. Napríklad, aj dneska som bola na komunu. Skončila mi tá adresa, chcela som kvôli škole, aby mi obnovili ako nový dátum. Nedali mi. Lenže neviem, kto mi to dá. Keď sa nedá tak, že človek nevie rozprávať, aby mu dali ten kontrakt. Ako to všetko funguje? Tak pre nás je to ťažké, lebo aj keby sme išli u lekára, ale tie lieky nám nemá kto vybrať. Nemáme z čoho. To ako svokra je astmatička, potrebujete spreje a nejaké tie lieky, vysoký tlak má a nemáme z čoho vybrať tie lieky. Mali sme právo na medikálnu kartu, ale iba 6 mesiacov, alebo 3 alebo 6 mesiacov. Ale len na tie rekvizitáry, nie na normálnu medikálnu kartu, len na tie rekvizitáre. No a potom nám zastavili aj tie medikálne karty, lebo nám tu už končila adresa. To, že sme tu ako viacej rodiny, že nie každý má tu svoju posteľ, sú tu aj madrace, ale nemáme to miesto, kde dať pre deti tie postele, že by sa mohli normálne vyspať, tak jak treba. To normálne v šatách spia. To nielen deti, ale aj dospelí. Že na kope sme všetci. To sa nedá, každý na seba pozerá, jak spí. A to je troška aj hanba, nie? Pre dospelých a pre tých detí. Tak keby som spočítala 2 sály, ktoré tu máme, tak dokopy sme tu viac ako 70 už aj s deťmi. A to jedna sprcha pre toľkých, to je málo. Lebo keď jedna sála vyčerpá tú vodu, už pre tú druhú sálu už nemáme tú teplú vodu. A deti potrebujú teraz tú teplú vodu, lebo každý deň do školy chodia. No, že každý chce aj prať, umývať sa. A my tu vodovod nemáme, že potrebujeme aj na riady, že by sme aspoň dajak prežili tu. No, v prvom rade tá robota a pre deti to bývanie a školu mať riadne. Keď sme my nemali na Slovensku, najmajú teraz deti. Oni zostávajú naša budúcnosť. To je naša budúcnosť, nie? Keď nie my, oni. Naj sa vyučia, keď nie my. Že keď majú tú šancu. Lebo my sa už učiť nebudeme. Len deti. Oni robia budúcnosť. Takže toto chceme pre deti. No. Snažím sa dosiahnuť to, čo som ja v detstve nemala, aby mali moje deti. No a zatiaľ sa mi to nedarí, ale budem bojovať o to. Našla som si školu, preto, lebo chcem sa naučiť francúzsky rozprávať. A keď budem vedieť rozprávať francúzsky, možno nájdem si aj prácu, aby som dostávala nejaké peniažky. No a uvidíme, čo ďalej. Je regarde un tunnel. C'est pas beau pour les enfants, oui, j'ai compris ça. C'est pas beau pour les toutes. Je les dors 6 mois avec la tunnel. Ça c'est. Après, pour les 6 mois, 7 mois, vient ici une personne qui a donné avec la maison. J'ai non compris avec monsieur parce que non compris avec France. J'ai compris, j'ai parlé monsieur. Donnez pour toi appartement pour les toi les enfants, aussi pour toi Maria, pour toi. J'ai compris, moi j'ai pleuré, je compte beaucoup avec ça. Tout j'ai changé, tout a changé maintenant.
Maintenant, les travailler, les ont fait l'école, tous les changes. Jsem très content avec ça. Rozumím tomu, že som Slovenka, za to, že som Rómka, som vyrastala na Slovensku, pretože som rozmýšľala na veľa vecí, na tom, čo bude ďalej s mojimi deťmi. Mám 26 rokov, mám 3 deti, rozmýšľam na tom, čo bude ďalej v budúcnosti. Viem, že Slovensko je moja krajina. Asi si myslím tak, pretože si myslím tak, že asi tu som v Belgicku, som tu na 2 roky. Behom 6 mesiace som si stihla byt vybaviť. Pracujem, som dala moje deti do školy, všetko sa to zmenilo. Naučila som si francúzštinu, môj muž sa naučil nederlandštinu, život je ďalej. Myslím, že tu je ako pro mňa pozitívnejšie, ako je na Slovensku. Ako vám môžem povedať, nepokrivňujem našu Slovakiu, ale viem, že na Slovensku by som nemala takú šancu, ako tu mám.